Takže ľudia, vás vítam u ďalšieho videa a tentokrát to je nečakanie opening. Sezóna končí za chvíľu, takže poďme to otvoriť rýchlo. Nemám plusko, no jeden startup mi trošku ušiel, na to som omylom ťukol, lebo som hľadal spajkové ponožky. Kto vie, tak vie. Takže ja si myslím, že môžeme začať openingom. Blingy, samozrejme takéto vecičky musíme byť takové. Ešte najlepšie zostanú až na potom. Potrebujem aj PowerPoint cestou. Go. To bude trošku nudnejší opening, preto tu dám asi aj dosť rýchly speed. Bo nie je o čom reálne. Ja si tu len otváram. Komentovať to začnem asi poriadne až pri startupoch alebo tak nejak. Niečo mi nepadne. Ale som rád, že tu je málo PowerPointov, lebo to mi fakt lezí na nohy. Bola, kedy som ich potreboval, len teraz mám na mnohý lepšie, takže pohoda. A to by bolo všetko z Blingou. Môžeme vybrať piený spray a takéto. Gimme, ešte, koľmi. Toto bude trošku rýchlejší opening, než som si ho pozrel, neviem. OK. Neváka. Gimme. No, to sa viac vyplatí pri tom plusku tie gemy. Sice mám nevadí. Pin, bleskajúci. OK, poďme ďalej. OK, coiny. Tu budem mať na 70 000 coinov určite. To je novinné. OK, gemy. Som tak rád, že aspoň na tú chvíľu budú pridané gemy do boxov. Mohli by ich dať rovno na celé, ale to nespravia. Dorik, ja som debil. Tak nič, nevadí. Už ja fakt nerozmýšľam, lebo to točím večer. Dúfam, že to stihnem zostriať čím skôršie. No večer nie, ale som vyčerpaný, lebo som bol celý deň preč. Pin, OK. Už mám to vážne 99 gemov. Som sa radoval, že budem na 100. No teraz budem na 100. OK, pekný pin. Boost, to je 119. Coiny. Ďalšie coiny. Fairykonka, OK, to je pekné. Coiny. To je šitské. Fú, rozmýšľam. Na drakovi. To mi asi nevidie. Tak idem teraz na kredity. Otvorím kredit. Budem asi radšej otvárať tie dole najprv a potom. Ja to dám úplne na tesno. Máme 3000. Vlastne my máme draka. Let's go! Takže dneska získam draka. To som si uvedomil až teraz. Ja viem, frajer som. Dobre, hlavne sa... Ja som debil? Tak to už je dúfam potvrdené. Ja som to nechal gen. Tak už mám hneď viac nemám. Dobre, môžem ešte. Ešte môžem. A teraz už nič. Teraz nič. Dobre, toto si tu necháme. Otvoríme startupy. Možno stať padnú kredity. Gáno, tak sa poserem. Čakáme. Super, nečakáme. Harry Kopin, OK, že super hero. To bereme. Epic. OK, pin na Ems. Hodí sa. Super hero. Neviem, super hero to nie je. Boxy boli lepšie. To mi uznáte všetci. Kto si myslím, že boxy boli lepšie, tak. Čo? Reálne skin z Epiku. To sa mi naposledy stalo 2 sezóny dozadu, alebo tak nejak, neviem, možno aj 3. Kámo, skin z Epiku, OK, beriem, lebo ešte nie je skin. To beriem z Epiku. Tak jeden skin, a to budeme mať legendary, ale neviem, takto. OK, nebola. Mythic! Ako zagadiť sa mám. Keď ho dostanem na takého bravo ráky, to je iba verte.
boli to. Veď, ty kokos, 10 ja tu riskujem tam. Nie. Sa bojím, že otvorím tých 100 kreditov. Čo som hneď vedľa. Opatrný. Nie, tu. Tu mám 7 stardropov. Let's go. A nepadlo ani jedno legendary mythic. Čo je dosť smutné. Ale tak čo spraviť? Boxy má len jedinú nevýhodu, že tam nepadali skiny, ale to je podľa mňa úplne jedno. Nie len taký doplnok, ok. Som sa bál, že mi padne 100 kreditov. Tady. Super. Predsa len dneska jeden legendary stardrop bude. Aspoň to. Som to videl na to, že si klejnem skin. Let's go. Fakt pekný skin, ale stačí len jeden. Tie ostatné dva skiny to boli mech, no. Let's go, continue. Ešte vlastne playery konta. No, poďme si asi unlocknúť draka. Ja to vidím tak. Alebo môžeme dať, že legendary a potom draka, lebo pozrieme sa, čo nechám. Ja zasadím gemov, neprosím si. Čo ide po drakovi? Ide mytika. Na to mám tuším tiež. Pravdepodobne. A zoberiem si určite Iu, Willow vážne nechcem. Potom príde ešte Berry. To viem. A to mi nevystane to nič. Takže ja by som dal teraz legendary, keď tak padne Brawler. Ale to pochybujem. Takže let's go, legendary stardrop. To je posledný stardrop tohto videa. Potom sú len kredity. Takže BUM! 500 mňa robíš prdel, kámo. Let's go, kámo. Nepadlo z legendary stardropu. Vypadlo 500 kreditov. Si robíš srandu. No nevadí. Let's go. Máme draka. Trošku neočakávaného. Mám všetky legendarky konečne. Unlocking new mythic brawler. Bereme jednoznačne Iu. Tam je 465. A ja mám taký pocit, že dneska unlockneme aj Iu. Druhý pocit mám. No, dneska máme Iu. Let's go. Ďalší brawler. Let's go. Takže nechýba len jeden brawler. Jeden brawler lomeno traja. Jo, je to divné. Lebo príde Berry, príde neviem ktorá Mária, 200 brawlerov musí prísť, áno, že? Oferka sa mi vážne nechce kupovať. Ale tak čo spravím. Mám draka, let's go. Drako, Eve. A ešte nejaký skin vypadol, no, na najhoršieho brawlera mi padla gadgeta. A z epiku mi proste padol skin. Z epiku, ja vážne neviem už čo sa... Brawl Stars, ja vážne neviem čo sa tu deje. SK je fakt divne zamračené, aj tento opening bude dosť divný. No a ja si myslím, že u ďalšieho videa. Čau, čau, čau.